No, skúsime vytvoriť nového užívateľa, ako sa k tomu dostaneme a takisto keď sa prihlási, čo je vidieť. Ako je vidieť tuto v tej kolónke reverzné aukcie je len 5 kategórií, keď sa prihlásime budeme vidieť viac. Vytvorenie konta je jednoduché, klikneme na vytvorenie konta, vypíšeme všetky údaje ako meno, užívateľ a tak ďalej, odošleme, dostaneme mail, na ktorý sme si zadali, všetko sú hviezdičko, musí byť vyplnené, na maili nám dojde linka, linku potom budeme musieť kliknúť a tým sa nám konto aktivuje. Dostaneme sa potom späť k stránke a keď sa prihlásime, tak budeme vidieť viac možností, ako máme teraz. Takže toto prihlasovanie alebo teda nahodenie nového užívateľa tam bude musieť byť popísané. Ja už som vytvoril konto, bude to vyzerať asi takto. Ako vidíte, tu už je teraz viac možností. Je to profil užívateľa, keď klikneme na profil užívateľa, tak sú tam možnosti, ktoré si môžeme doplniť. Bude to trošku inak vyzerať, ale je možné, aby užívateľ si doplnil ostatné informácie od PayPal, e-mailu až po samotnú prezentáciu firmy, kde si môže dať nie len text, ako je tu, a môže si dať fotografie, môže nejaké linky, prípadne celý HTML kód, kde bude vidieť prípadne časť web stránky, ich web stránky tej firmy samotnej. Takisto je tam možné zadať GPS lokáciu a takisto tam takisto je tu vidieť potom cena provízie, ktorú budú musieť zaplatiť, aby mohli pokračovať ďalej v používaní tohto portálu. Takže to je tiež veľmi dôležité, samozrejme. Takže toto bude vidieť pre tých, ktorí budú zadávať ponuky, teda ktorí budú vypracovať ponuky. Tí, čo budú zadávať dopyt, to znamená tí, čo budú zadávať tú aukciu, tam túto možnosť nebudú mať až takú, tam bude to obmedzené, nebude tam môcť si spraviť celú prezentáciu, aj tie informácie tam budú strohejšie, aby nedochádzalo k tomu, že ľudia budú obchádzať ten portál. Dobre, druhá kolónka je pridať novú aukciu. Alebo v našom prípade nový dopyt. Môže byť zverejnená, nezverejnená, typ aukcie môže byť verejný alebo súkromný. Verejná alebo súkromná aukcia napríklad tu, keď klikneme na súkromnú aukciu. Je to súkromná aukcia, nejaký popis, kto to a tak ďalej. Je tam nejaká suma, ale je tam nejaká suma už prihodená a tak ďalej. Dobre, tá súkromná aukcia, neviem ako je to možné, tuto to pravdepodobne bolo zmenené už, na tej súkromnej aukcie nebude môcť vidieť, počkajte, skúsim to tu, na tej súkromnej aukcie nebude môcť vidieť užívateľ, ale toto už skončili, preto už je to vidieť. A toto je dokonca, toto sú moje aukcie, preto tam je vidieť. Keď som sa odhlásil, tak tam nie je vidieť ani sumu a nie je tam vidieť ani užívateľa, kto tú aukciu spravil a kto na tú aukciu biduje, alebo teda dáva ponuky, aké firmy. Pridať novú aukciu. Napíšeme teda buď verejná alebo súkromná. Tá súkromná je teda bez tých kontaktov a bez tých sum, nejaký názov, kategóriu. Čím špecifikovaná kategória, tým lepšie, tí ľudia budú vedieť, že
to bude prípadne vec alebo služba, ktorá sa bude robiť v Bratislave a je to stavebníctvo alebo a tak ďalej. Dá si začiatok aukcie, dá si koniec aukcie, dá si čas konca aukcie, dá si krátky popis, detailný popis, ktoré môže mať takisto doplniť fotografiami nejakými, ktoré sú už zverejnené nejakými linkami, prípadne nejakým HTML sourceom. Takisto je možné doplniť tagy, ktoré by mali byť oddelené čiarkou, to znamená napíše, že to je, ja neviem, lyžovanie, alebo ja neviem, zadá cenu, zobrazí uchádzačov, zobrazí najlepšiu cenu. Takisto je tam možnosť, že si pridá ku každej tej aukcii súbor, to znamená, že môže mať tú vlastne celý ten dopyt môže mať vypracovaný už na nejakom Wordovom dokumente, priloží ho sem, potom ho tam nájde už človek. Takisto je možné priložiť tento, ja som to nazval zmluva o utajení informácií, ale môžeme to nazvať úplne inak, ak viete to lepšie preložiť, v angličtine to bolo Non-Disclosure Agreement, to znamená, že to by mala byť, alebo je to zmluva, pri ktorej ten zadavateľ ten aukcie, poviem príklad, robí Nestlé robí poviem príklad konferenciu alebo uvádzanie nového produktu, chce to robiť v Bratislave v niektorom hoteli, je to úplne nový produkt a nechce, aby pri tých informáciách, ktoré on zadáva, nechce, aby tí hotelieri mohli rozšíriť tú informáciu, že sa tam bude robiť tá prezentácia toho nového výrobku napríklad dopredu. To znamená, nahodí si sem súbor, v ktorom bude zmluva a tá zmluva bude obsahovať nejaké podmienky. Ten, ktorý sa bude chcieť zúčastniť tej aukcie, bude si musieť túto zmluvu najprv stiahnuť, podpísať a znova tú zmluvu nahodiť naspäť, uploadovať, nahrať teda. Až potom ho pustí ďalej a tam potom bude môcť doplňať teda sumu a prípadne doplniť tú jeho ponuku, ktorú on chce na tú aukciu. No a samozrejme uložiť a týmto hasne. Keď sa aukcia uloží, tak je možné ho znova upraviť. Toto sú moje aukcie, to je tretia položka. Keď si kliknem na moje aukcie, napríklad túto, už síce skončila, tak viem znovu upraviť tú aukciu. Tu je napríklad ten súbor, ktorý som hovoril, že môže niekto priložiť. Môže upraviť tú aukciu alebo prípadne spraviť to, že tá aukcia bude lepšie vyzerať a to bude tiež v tejto oblasti a volá sa to tak nejak ako obnoviť alebo vylepšiť aukciu sa to volá. A potom je vyzerá takto nejak rúžovom teda. Dobre, skúšame na ďalšie video ďalšie veci.